Tono, ideme tak 2 plus 2 je koľko? Neviem, čo mám robiť. Normálne, koľko je 2 plus 2 Tono? 2 plus 2 je 4. Dobre, počkaj, ukáž, Gabo. Čo je tu napísané? Čo je tu napísané Tono? Tam je Tono. Tono, hej, Tono. Hej. A prečo máš ešte playoff, si už malo hovoriť dávno? Počúvaj ma, že som najkrajší cigán v Banskej Bystrici. Hodinky máš aké? No, moderné, vidíš? Dobre. A koľko je tam hodín teraz? No, je tam... Ahoj, dresa. Si nejaký známy celkom, nie? No, to sú hokejisti, všetko hokejisti. A nos prečo je taký krivý, povedz mi ešte. To sa nemusí na to pozerať, ale len si to všimni ako krivý. Hej? Dobre. Mi, čo je tu napísané? No, tam je kobienota, vieš? A tam je A to, ty ako tancuješ, ty vieš, že tancovať, no tak ukáž sa. Dobre, vieš. A šiltovka taká nová? No, to je stará už. Ale veď to je dobrá, to je... Vieš, To je čistúčka. Dobrá. Áno. Už ma veľa detí fotili, že som lebo už za nedostaneš aj... A koľko je 150 plus minus 2? 152 a minus 2 je 0, aby bolo teplo. Nie, to dobre. Ahojte. A čo papáš? Tu takí fanúšikovia. Povedz normálne, čo papáš. No to sú moji fanúšikovia. No? To sú hokejisti, ktorí so mnou hrajú. A ja musím, neviem, či trénovať alebo hrať, neviem. To ty teraz do NHL ideš však? Ja idem do KB. Do KB, hej? Do KB. No, No? Veď ideš do NHL, veď už máš bradu na playoff. No ale oni hovoria, že som taký maličký, vieš? To a prečo by si mal byť milionár? No nemá oheň. A to má aký súvis? Čo som? Oheň? Nejde. Aj, keď Ideš robiť ďalší? Počkaj, no. Ten už pôjde. Tam sa kotia, hej? V tom vrecku. Už ide. To je von. A ticha. Ale nie, že sa ti zapália tie chlpy na brade. Počúvaj ma, vieš čo je v Bystrici? Nemusím ma fotiť také, ako by si mal. Ja čakám, keď dáš dobrú pozu a potom ťa odfotím, hej? No ale vieš, čo to bolo? Divadlo. On dostal 20 centov, ja som dostal 60 centov. Koľko je 60 centov na euro? 60 centov je to okolo 15 centov. 15, hej? No, a keď sú nemecké, tak koľko? Nemecké sú, to sú eura, furt to isté. A 60 je koľko na nemecké? Evra? To je to jedno. To je jedno, hej? Áno. A jedno nie je iba koleso na furiku? No to by si musel voziť a ísť. Vtedy zbadáš, čo je 1 euro. Á, jasné. A topánky si za koľko kúpil? No, to mám. Ja mám také, vieš? Dobre. A za koľko stáli? No, ja to mám takého, vieš? Vieš, je to také potajomné, vieš? Aby to nikto nevidel, vieš? Ale povedať mi môžeš, ja si zatvorím oči, aby som to nevidel a povedať mi môžeš. Dobre, ale vieš, vieš? Také potajomke som išol. Dobre, kde si ideš? A nasledza to pán. Na ulici. Takže ty si ich ukradol to, no?
Neukradnúť, čo ja mám Ja, ukradnúť? ty si ich požičal od kontajnera. Tak. No tak by to mohlo byť spôsobené. Ideš, ideš. No, idem. Ideš tu do Pajči a potom Ahoj. niečo No. hovor. Moji kamaráti, ktorí nemajú, ale majú. No. No a kde? Dobre to, no tak ja ti ďakujem za rozhovor tu. Ukáž mi tu